Čo robiť vo včelách v apríli? Ahojte milí včelári a včelárky. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho včelárskeho podcastu. Dnes sa pozrieme na mesiac apríl. Mesiac, ktorý je pre úspešnosť včelárenia kritický. V marci sme urobili jarné prehliadky, skontrolovali matky, zásoby, zúžili rodiny a v nížinách sme už možno vkladali stavebný rámik. Ale apríl je iný. Je to mesiac, keď sa všetko rozbieha naplno. Zásoby stále ubúdajú, ale začína prvá znáška. Liahnú sa mladé včely, ale odchádzajú tie zimné. A hoci vzniklo v úloh veľa prázdnych buniek, miesto pre kladenie matky často ubúda, kvôli prínosu jarného peľu a prvého nektáru. Apríl je mesiac, kedy včelár musí konať. A ešte skôr, než sa do toho pustíme, ak sa vám tento podcast páči, dajte mu like a odoberajte kanál. Pomáha to šíriť včelárske skúsenosti ďalej. Ďakujem. Zásoby. Spotreba zásob v marci je rovnako veľká ako spotreba rodiny cez celú zimu. V apríli už málo kto má dostatok zásob na intenzívny chov plodu. Včelár dúfa, že rozdiel doplní znáška z prírody. Ale pozor, veľa rodín, ktoré úspešne zvládli zimu, môže mať v apríli pri zlom počasí vážny problém. Toto je jediné obdobie roka, kedy včely aj pri poklese zásob pod 5 kg neobmedzia plodovanie a matka kladie ďalej. Ak však príde studené, daždivé počasie, včely môžu vyhadzovať larvy a vajíčka a výrazne obmedziť chov plodu. A keď sa znáška obnoví, môže byť už neskoro. Včelstvo nestihne nabehnúť na plnú silu a premeškajú ovocné stromy aj repku. Preto platí, ak sa v apríli zastaví prínos nektáru, zasiahnite medocestom. Podnecovanie vo februári či marci je diskutabilné, ale v apríli pri zlom počasí môže pár placiek medocesta zachrániť plynulý rozvoj plodu. Ak nemáte vlastný med, radšej použite cukrové cesto, než kupovať med neznámeho pôvodu. Otázka pre vás. Museli ste už niekedy v apríli krmiť včely? Alebo sa spoliehate len na prírodu? Napíšte do komentárov. Včelárske rastliny v apríli. V apríli už meduje egreš, trnka, rýbezla, javory a samozrejme púpava. Všetky sú zároveň aj zdrojom kvalitného peľu. Ak je teplo a príroda rozkvitá, včelár by mal sledovať signalizačné stromy. Napríklad marhuľa. Od jej rozkvitnutia má včelár maximálne 40 dní na rozkovanie včelstva do kvetu agátu. Egreš signalizuje, že sú v úľoch prvé mladušky staviteľky. A keď rozkvitne vtáčia čerešňa, včelár musí začať vytvárať priestor v úľoch, pretože predjarie skončilo a začala jar. Včelár nemôže svoje zásahy robiť podľa kalendára, ale podľa prírody okolo včelnice. Budovanie sily včelstiev. Apríl je mesiac, kedy včelárovi nestačí len pozorovať, musí sa aktívne zapojiť do rozvoja včelstiev. V polovici apríla je už v plodisku viac než polovica plástov plných plodu. A tu je dôležité si uvedomiť. Z každého plástu sa vyliahne toľko včiel, ktoré obsadia 3 súše. Preto treba vytvoriť priestor. Buď pridaním nadstavkov a súší, alebo presunom plodových plástov do slabších rodín. Ale pozor. Presun plodu vyžaduje skúsenosť a cit. Ak preložíte otvorený plod do slabej rodiny, môžete jej situáciu ešte zhoršiť. Pri vhodnom počasí sa denne liahne vyše 1000 mladušiek. A včelár dokáže vytvoriť podmienky na dosiahnutie aspoň 60 000 včiel v rodine pre májovú znášku. Kým v marci sme pomáhali teplom, v apríli už matka potrebuje miesto na kladenie. Preto by včelár mal mať pripravené žemľové súše a v správnom okamihu začať vkladať medzi steny. Otázka pre vás. Ako rozširujete plodisko vy? Súšami, medzi stenami, alebo kombinujete? Napíšte do komentárov. Stavebný pud. Ak nemáte dostatok súší, musíte rozširovať len medzi stenami. Ale treba vystihnúť začiatok stavebnej nálady. Signály sú jasné. Ak včely budujú svetlý vosk na okrajoch plástov alebo pod fóliou, je tu začiatok stavebnej nálady a treba to využiť. Prvé medzisteny vkladajte vedľa posledného plodového plástu, nie hneď do stredu. Keď včely medzistenu vystavia, dáte ju do stredu plodiska a na jej miesto pridáte ďalšiu. Neskôr, pri dobrom počasí a kvitnutí ovocných stromov, môžete vkladať medzisteny aj medzi plodové plásty. A pri kvete repky sa už nehrá s jednotlivými medzistenami. Pridávajú sa celé nadstavky. Protirojové opatrenia. A teraz dôležitá téma – rojenie. Apríl je na mnohých miestach kľúčovým mesiacom z pohľadu rojenia. V máji, keď roje už vylietavajú, už málo kedy môžete robiť protirojové opatrenia.
Protirojové opatrenia sa robia práve v apríli. Minulý rok som našiel prvé larvičky v materských bunkách už 20. apríla. Čo z toho vyplýva? Že včelár musí pracovať podľa stavu prírody, nie podľa kalendára. Príručky hovoria jednoducho. Poskytnúť priestor, možnosť stavať a odoberať včas med. Ale realita je zložitejšia. Ak v apríli príde zhoršené počasie po silnej peľovej znáške, je to základný podnet pre rojenie. A čo s tým môžete urobiť? Peľu a počasiu nerozkážete, ale môžete ovplyvniť vek matky, genetiku, priestor na plod, miesto na ukladanie zásob. Jarný med musia včely viac vysúšať a rozložiť do viacerých plástov. Preto pri poloplnom, len čiastočne viečkovanom medníku podsúvajte ďalší. A ak vidíte v úli len veľa včiel a málo priestoru, je už neskoro. Mali ste rozšíriť skôr. Ak chcete zabrániť rojovej nálade v silnej rodine, musíte ju zoslabiť odobraním niekoľkých plástov zaviečkovaného plodu. Tie môžete použiť na posilnenie slabších rodín alebo vytvorenie odloženca. Otázka pre vás. Ako bojujete vy proti rojovej nálade? Máte svoje osvedčené metódy? Podielte sa v komentároch. Trúdy, matky, odložence. Apríl v nížinách a stredných polohách je mesiacom, kedy sa už môžu chovať matky na včasné odložence. Ale chce to prípravu. Musíte zabezpečiť, aby včelstvá včas začali chovať kvalitných trúdov, potrebných na oplodnenie. Trúd sa liahne za 24 dní a ďalších 10 až 15 dní dospieva do rujnosti. Matka po vyliahnutí potrebuje 5 až 7 dní na dospievanie. Čiže k úspešnému páreniu môže dôjsť od položenia vajíčka trúda za približne 37 dní a od položenia vajíčka matky za približne 22 dní. To znamená, že už 2 týždne pred položením vajíčka do matečníka musí matka mať možnosť zaklásť trúdie bunky. Záver. Apríl je mesiac aktívneho včelárenia. Sledujte zásoby, vytvárať priestor pre plodovanie, využite stavebný pud a pripravte sa na rojenie. A ak sa vám tento podcast páčil, nezabudnite dať like a odoberajte kanál, aby ste neprišli o ďalšie diely včelárskeho roka. Ďakujem, že ste počúvali a prajem vám úspešný apríl vo včelách.